Na Galánskom súde pokračovalo v poradí už 5. hlavné pojednávanie v kauze údajných machinácií pri rekonštrukcii neogotického kaštieľa. Vypočúvanie ďalších 4 svedkov prebehlo veľmi rýchlo. Proces bol nakoniec odročený na jar budúceho roka. Pred sudcu okresného súdu v Galante sa opäť postavili bývalý prednosta mestského úradu Jan Polakovský, bývalý hlavný architekt mesta Peter Aštary a súčasný primátor mesta Peter Paška. Spolu aj s bývalým primátorom Ladislavom Maťašovským sú obžalovaní za údajné machinácie pri verejnom obstarávaní na technický dozor pri rekonštrukcii neogotického kaštieľa. Piate pojednávanie trvalo najkračšie zo všetkých necelých 90 minút. Vypočutí boli 3 architekti, ktorí sa prihlásili do verejného obstarávania na stavebný dozor, ako aj bývalá vedúca oddelenia rozvoja mesta na Mestskom úrade v Galante. Na ďalšie pojednávanie budú predvolaní opäť 4 svedkovia, prevažne zamestnanci Mestského úradu. 6. raz sa súd týmto prípadom bude zaoberať 20. marca 2017.